Branko, kedy si ukončil tú kariéru? Koľko je tomu rok? Nie, ešte nie celkom. Kedy? V marci, myslím. Že? Mm-hmm. Naši minulú sezónu si hral za to symbolické euro. Fakt si hral iba za euro? No a rok predtým zadarmo. Ale je to tak, Branko, ale to je obdivuhodné. Z eura sa aké dane platia? A z čoho poiska koľko je? Som bol nepoistený, nezaplatil som daň, takže... Ja len, že je to obrovský príklad toho, ako môžeš svojmu rodnému mestu, ktoré ťa vychovalo Jasne. Hokejovo, vrátiť to všetko. Rôznymi spôsobmi sa to dá. Branko Radivojevič, obrovský srdciar z Trenčína, silná vec. Je to pravda. Ale dobre, že o tom hovoríme, lebo mnohí ti to nechceli veriť, lebo vy, hokejisti, vy ste zvyknutí na veľké príjmy, čo samozrejme v tvojom prípade aj bolo, takže ty si nebol úplne odkázaný na to, či ti dajú 500 eur alebo 50 tisíc eur za tú sezónu. Tebe prosto to euríčko fakt stačilo na život. Tak mne to nechceli, ja som sa tým samozrejme aj nechválil, ale nejako sa to dostalo von, ale na druhej strane, ja, keď som sa vrátil domov, chcel som platiť tomu klubu to výchovné a ja si myslím, že takisto som chcel, aby mohli sme možno si dovoliť lepších hráčov ešte, takže tam sme možno niečo ušetrili a... To je veľkosť ale športovca, ktorý toto vie, lebo teraz to urobil, tuším, aj Tomáš Tatar v Dubnici daroval nejaký šek veľký. Majo Gáborík tam venuje veľa do trenčianskeho hokeja Výstroja. Čo teraz sa deje v tvojom živote? Tak momentálne som športový riaditeľ v Dukle, a takisto asistent trénera. Chystáme sa na Extraligu, kde nám onedlho začína, takže všetci sme plní očakávania a verím, že tá sezóna bude úspešná. A pôjde teda tvoja kariéra skôr manažerským alebo trénerským smerom? Tak je to taká dvojitá funkcia momentálne, ale myslím si, že je to dobré, pretože ako športový riaditeľ mám aj prehľad o tých chalanoch, aj ako sa správajú, ako hrajú. Myslím si, že sa to dá spojiť. Tá kabína ti nechyba? Som tam každý deň, takže zatiaľ mi to... Viem, že ale už si tam tak trošku inak. Je to inak. Ale zober si teraz náš reprezentačný výber. Mladí chalani lietajú ako draci. Keď prišiel za tvojho účinkovania mladý človek do reprezentácie, ako ste ho vyprijímali? Lebo oni väčšinou hovorili, mali sme rešpekt, dobrí hokejisti, zvučné mená. Tak myslím, že tá doba sa trošku zmenila, už tí mladí majú menej rešpektu, čo je niekedy aj dobré, ale ja som si to takisto prešiel, keď ja som prišiel ako mladý do tej repre a boli tam hráči tej zlatej generácie, vtedy ja som sa učil, takisto si myslím, že aj tí mladší sa potom učili od nás. A... Týkal si im alebo vykal? Týkali sme si všetci. Týkali ste si úplne všetci? To isté aj vyžadujem od našich mladších... Teraz už zverencov, aby mi týkali, pretože stále si na to neviem zvyknúť, keď mi niekto povie dobrý deň. Decka budú športovci? Vyzerá to, že hej, uvidíme, ako cestou zatiaľ hrajú obidvaja hokej, takže sám som zvedavý. Tak zvučné meno, tátko potlačí. Nie, naozaj to tak nebude? Nie, nemyslím si, je to na nich. Že ideš tým športového ducha, prosto máš na to. Tak hraj, nemáš na to. Tak, videli otca, samozrejme boli v tej, pri tom hokeji od malička. Zatiaľ ich to baví, ale ak ich to nebude baviť, ja ich veľmi rád podporím hocičom, čo ich bude baviť. Žiadneho hokejistu som sa ešte neopýtal, ktorý hral v Zámorí, lebo často ma to zaujíma. Čo sa deje, keď prídeš do toho klubu prvýkrát? NHL, najväčšia liga. Branko, a teba kto draftoval vlastne? Colorado. Takže v tej dobe oni zrovna vyhrali Stanley Cup, vlastne po tej sezóne. Tak. A keď som prišiel do tej kabiny, bolo to neskutočné. Neviem, či som nemal aj pripravený nejaký papierik na podpisy, ale bolo to úžasné. Samozrejme, veľká skúsenosť. Ale bolo vidieť, že aj tí chalani sú úplne normálni. Snažili sa pomôcť tým mladším a bol to dobrý zážitok. Ako keď sa Libora Hudáčka pýtali v 2012, keď sa získala tá medaila, že tak budete hrať finále proti Rusom. Hrali ste už proti Ovečkinovi? No, napleť. Ja som robil takú šnúru s Petrom Šťastným, ktorý kedy si vydal knihu, bolo to naozaj veľmi dávno. A keď prišiel prvýkrát do zámorského klubu, tak sa pýtal, že čo má robiť? A on hovorí, nič, len pri mantineli odstreluj puky za 300 tisíc. Dobrá robota. Dobre. Branko, tak želáme, aby veľa podobných športovcov úspešných ako ty vyrástlo, nielen v Trenčine, ale samozrejme aj na Slovensku. Branko Radivojevič. Ešte si poseď u nás, aj tak. My sme radi aj v tvojej prítomnosti.